by ste vedieť, ako vzniká film, alebo ste jednoducho len filmoví nadšenci, práve pre vás je určená letná filmová škola. Zaujímavé teoretické aj praktické poznatky z oblasti filmovej tvorby vás na nej naučia najlepšie pedagogické špičky zo Slovenska. Letná filmová škola je na Filmovej a televíznej fakulte Vysokej školy muzických umení už tradíciou. Prvýkrát ste ju mohli navštíviť v roku 2006. Podmienky, v ktorých začínala, neboli ideálne. Postupom času sa ale výrazne zlepšili. Naše vzdelávanie, dá sa povedať, že sa dá rozdeliť na tri fázy. Prvá fáza je teoretická, neskoršie dochádza ku fáze realizácie, čo je práve teraz tento okamih, že študenti sú roztratení po meste a filmujú v takých 5-6 členných skupinách. A tá posledná fáza je analýza. Pre nás je to niečo ako odozva smerom von. To znamená, že nie sme uzavreté univerzitné prostredie. Sem na školu prídu ľudia, ktorí sa chcú vzdelávať o filmových umeniach. Strávia tu nejakú dobu. Niektorí z tých uchádzačov alebo niektorí z tých absolventov sa ďalej hlásia potom na školu. O letnú filmovú školu sa každý rok zaujíma čoraz viac ľudí. Tento rok má dokonca aj medzinárodné zastúpenie, lebo sa na nej zúčastňujú nielen nadšenci filmu zo Slovenska, ale aj zo Španielska či Česka. Všetci sa zhodujú na tom, že sa počas 12 dní naučili veľa nových vecí. Mali sme veľmi vyčerpávajúce prednášky, ktoré pokryli široký záber. Sme tu 12 hodín denne, prakticky 2 týždne. Takže ten záver je veľmi veľký a máme veľa priestoru taktiež na naše filmiky. Určite akoby nejaká spätná vazba, velice ako konstruktívne kritická a pak vlastne i nejaká ako inspirácia do budúcnosti. Ambíciou filmovej a televíznej fakulty je priniesť študentom stále lepšie a zaujímavejšie kurzy. Preto otvorili spolu s letnou filmovou školou aj tzv. Ďalšie vzdelávanie. Daniela Papová, Teatrín.